Je štvrtok 25. februára a už bezmála 2 týždne beží štrajk vysokoškolských učiteľov a zamestnancov. Niektoré naše aktivity nadobudli taký stály charakter, napríklad akcia 5 minút po 12. Krátke prestávky vo vyučovaní, ktoré robia mnohí pedagógovia a študenti na vysokých školách, aby sa zišli na nádvoriach školy a tým demonštrovali podporu štrajku. V Banskej Bystrici býva v galérii FX Nemá hodina performancia študentov a učiteľov, ktorú vymysleli na Akadémii umení. Banská Bystrica sa včera spamätávala zo skvelého predvčerajšieho koncertu v klube 77. Bystrica hrá pre školstvo, na ktorom hrali Náhodní známi, 220 V a Bod omylu. Včera boli v univerzitných mestách bubnovačky. Naši predkovia bubnovaním zaháňali zlých duchov, vzývali dobrých, privolávali úrodu. My sme bubnovaním vzývali zdravý rozum, ktorý hovorí, že bez školstva nie je budúcnosti. V Košiciach po bubnovačke bola skvelá party na Domine a afterparty v Koloseu. V Bratislave sme pozvali do Mojzesovej siene divadlo DPM a punkovú kapelu Rozpor. Ja ten večer nazývam sám pre seba večer radikálnej ľudskosti, pretože kamaráti z obidvoch združení nezatvárajú oči pred tým, aký je náš svet a chceli by, aby bol lepší. To niečo podobné robíme my, štrajkujúci učitelia. Dnes bola v Košiciach na Prírodovedeckej fakulte UPJŠ diskusia s osobnosťami, na ktorú prišli Martin Mojžiš a profesor Leo Bukovský. V Trnave na Pedagogickej fakulte Trnavskej univerzity bolo zhromaždenie akademickej obce. V Ružomberku filmová projekcia a diskusia o úlohe učiteľa na Filozofickej fakulty Katolíckej univerzity. V Martine v country klube na Štefánikovej stretnutie regionálnych zástupcov ISU a diskusia v aule biblickej školy. V Bratislave na fakulte architektúry sa v aule stretla akademická obec so zástupcami IVU a na Vysokej škole výtvarných umení sa uskutočnil diskusný večer s Michalom Havranom Koniec školstva s Havranom. Zajtra budú v Košiciach odovzdávať vysokoškolskí učitelia a študenti didaktické pomôcky, ktoré vyrobili na workshope pre žiakov základných a stredných škôl. V Žiline na fakulte riadenia a informatiky o 9. hodine privítajú stredoškolákov. V Partizánskom o 16. na námestí kultúry pred Domom kultúry bude učiteľský Hyde Park. A na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave na Hviezdoslavovom o 15:15 bude stretnutie s Petrom Kalmusom a jeho hostiami. Budúci týždeň chystáme na útorok 1. marca akciu, ktorá nadviaže na tohto týždňovú bubnovačku. Pracovne ju voláme Pohreb školstva, oplačme svoju budúcnosť a v Bratislave začne o 17. na Hviezdoslavovom námestí pred VŠVU. Okrem toho sa budúci týždeň od pondelku do piatku my, vysokoškolskí učitelia, rozídeme po základných a stredných školách, kde po dohode s kolegami odučíme vybrané hodiny, aby si kolegovia vyčerpaní uplynulými týždňami trochu mohli oddychnúť a aby sme nadviazali ďalšie priateľstvá a kontakty. Prehlbovaniu spolupráce a kontaktov medzi učiteľmi všetkých stupňov bude venovaný aj snem učiteľských iniciatív, ktorý sa uskutoční na škole Novohradská v Bratislave vo štvrtok 3. marca. Tieto kontakty medzi nami, učiteľmi vysokých, stredných, základných i materských škôl sú veľmi dôležité, lebo myslím si, že len spolu a s pomocou našich študentov a rodičov niečo dosiahneme.